Mám? Ja. Metod uzara cae bo metod kama cae metod uzara kana pamang aveha metod uzara. Začala som spievať od 5 rokoch. Prvý môj koncert bol v Tuhári, to sme spievali v škôlke, ľudové piesne. A už potom to išlo ďalej. Super! Slavný portesk, Anička Lohová. Nech sa páči. Anička. No môj strýko, on sa poznal s Ujom Vladom a on robil také pre tieto talenty rómske, že kto chce spievať a tak. Tak sme založili taký zbor a on prišiel sem, do Lovinobani prišiel a povedal, že kto tu vie spievať, tak nás vyskúšal každý, lebo my sme tak boli tak deti, tak na stoličkách sme sedeli. A každý nás vyskúšal, že kto spieva tak. Išla som ja a povedal, že dobre, že by to bolo dobre, že by som mohla spievať sama, solo. No tak dobre, a potom zavolal z Čiech Idu Kilarovú. Ona
počula, ako spievam, no tak už potom ma furt volala do Čiech a tak ďalej. A ja som nechcela, ja som sa hanbila, nie že preto, že som nechcela ísť, ale som sa furt hanbila, že to nebude dobre, trému som mala, tak preto som nechcela chodiť. Netuču mi dá tirlole už tora, tirkali akora, andelende medica, some tu che te pene, me tu čaje igen kama, me tu dužara. Začalo ma to baviť a už to chcem robiť vždy. Keď mi ľudia tleskajú, to je dobré. Vtedy si najradšej spievam, keď riadím, keď zametám. Alebo keď idem do izby pred zrkadlom a vtedy najlepšie sa mi spieva. No, najlepšie sa mi spievajú moderné pesničky. Najlepšie. Aj páči, ale zvyčajne iba spievam rómske. Oggi tu che nadigno menacamno tu che te querelo da pari pen od mugmange so kerjo. Obľúbená speváčka je Beyoncé. Ona sa mi strašne páči. Páči sa mi, ako spieva, všetko, ako tancuje. Teraz sme boli na koncerte v Bratislave. Nedokážem si to predstaviť, ako mala tie topánky, takéto veľké štekle mala. A začala tancovať, ale ani, že by sa potkla, nič. Iba normálne začala tancovať. A to taký talent má, mi sa preto páči. Menacamno, tu que te querelo da pari pen, od mugmange so kerjo. Anička Oláhová spolu so skupinou nám otvorila dnešný gala večer. My mládež, sme si teraz založili súbor. Voláme sa Gypsy Luna. Založili sme si a skúšame sa u jednej teti, pare, no lebo pán starosta nám nedá kultúrny dom, lebo je nový a bojí sa, viete, že niečo poškodíme alebo tak, ale nevadí. My sa skúšame u jednej tety a tancujeme rómske pesničky, latino a tak, hip-hop, začíname tancovať. Ale teraz prvo len rómske, až potom budeme, no. Tak so spevom a s tancom by som chcela ísť na konzervatórium a učiť deti. Keby som sa ako vyučila, hej, tak by som učila deti tancovať, spievať a chcela by som byť normálna speváčka, ako sú tieto. Ako naše speváčky, čo ja viem. Lucia Bílá, ona, taká by som chcela byť. Hey,
mal que mamo, só te quero. Hoy mantecame, oda chavo, y que les cama, radolestica, que te retiro pirano. Moja prvá súťaž, my sme boli, moja triedna učiteľka je hudobníčka, hej. A ona robí Slávik Slovenska. A ja som tam išla a spievala som a postúpila som prvé miesto do Lučenca. Aj tam som postúpila prvé miesto. A potom som išla do Banskej Bystrici na Slávik Slovenska, ale tam som nepostúpila prvé, ale druhé. To boli moje prvé súťaže. Prvýkrát, čo som súťažila. Rómska Superstar, to bolo tak, že ja som nechcela ísť, hej, mala som dôvod, lebo som sa hanbila a bála som sa toto, že ľudia a toto. Ale bolo to dobré. Ale moja starka mi vravela, choď, ty to vyhráš, ja ti verím, choď. A ja som sa bála, že nie. Ale tak aj keby som nevyhrala, mne by to i tak nevadilo. Lebo hlavná vec to je, že som zaspievala, ukázala im, že tak. Ale tak bolo to dobre, keď povedal, že prvé miesto vyhráva Anička Oláhová, som sa smiala. Ale hej, dneska by som sa smiala, bola som šťastná, že som to nečakala, lebo boli lepší speváci. Akože ja si myslím. Lepší speváci boli. Mali tú väčšiu, že boli suverénejšie, ja som taká hamblivá bola tam, ale povedala som, odspievam a dobre. Keď to bude tak, tak to bude tak. No a čo? Zaspievala som, povedali, dobre. A Dorota povedala, no tak ešte chceš niečo na záver povedať? Povedala som, nie, ďakujem, hanbila som sa. Hanbila som sa, tak veľmi som sa hanbila. Aparatúru, klávesy, gitara a ešte tú ponuku, ten šek, čo som mala nahrávať pesničky s Dorotou Nôtovou. Aj to mi to pripomína. Aj ten diplom, čo som mala zavesený tam hore. A furt som sa tak kúkla som sa na ten diplom, zasmiala som sa, už som išla do školy. Ja keď spievam sama na pódiu,
no nie sama, no tak pred ľuďmi, hej. Tak ja sa cítim sama, že tam nikto není. Že spievam pre moju rodinu a ja som taká, čo ja viem, že ja furt si spomínam, že ako tieto naše deti, že žijú toto, myslím na Afriku, tak ako tie deti žijú, že ľudia zomierajú, ja to tak preciťujem, keď spievam. Cigloja, kaj ciro ducho, rahutin tu te vlasal muro traio. Ducho, pirave el man adrocciacimo, si cavel malgede vlaciri bedaya, si cavel malgede vla očačo dro. Čo drovka máme te píra. Ide vlaka, čo drovka máme zanel sa. I majku teka ma v telesman deševa. Sarči roša. Mňa čo najviac podporuje, tak to je Starka a moja celá rodina. Oni ma do toho tlačia, furt ma v tom podporujú, stále. Ona, furt keď som nechcela ísť, furt do mňa tlačila, že choj, uvidíš, ja ti len chcem dobre a furt na mňa aj kričala, hádali sme sa za toto, že prečo som nechcela chodiť a tak. Furt ma ona podporuje, aj ma povedala, že ma naďalej stále bude podporovať, ale že záleží na mne, či to chcem robiť, alebo nechcem. Ak si to skazím, tak to nebudem, ak si to neskazím, tak. Ale ja to chcem robiť. Mne sa páči veľmi klavír. Moje ocino, on nehrá na klavíri, ale na gitare. Aj gitara je dobrý nástroj, ale mi sa viac páči klavír. Lebo klavíry, čo ja viem, môžeš aj spievať, čo môžeš robiť. Aj na gitare, môj otco veľmi pekne hrá na gitare. On má 3 bratov. A oni mi furt, keď takto je oslava, oni sa to zhodnú všetci, 3. Zoberú si všetci 3 gitary a hrajú, spievajú. Je to veľmi pekné. Mi sa to páči, ale aj klavír je pre mňa dobrý. Ale aj ťažký je.